základných. Online Akadémia Money. Pohodlná cesta k vzdelávaniu cez internet. Po základných informáciách v kurze Založenie agendy si teraz v kurze Nastavenie agendy ukážeme možnosti tejto funkcionality podrobnejšie. K položke Nastavenie agendy sa dostaneme cez voľbu Money. Vo voľbe Money vyberieme možnosti a nastavenia. V zobrazovanej ponuke si vyberieme položku Nastavenie agendy a klikneme na ňu. Po kliknutí sa nám otvorí už známe okno pre nastavenie agendy. Úpravou údajov v nastavení agendy si môžete program Money S3 nastaviť tak, aby vám pracoval správne a aby vám čo najviac uľahčoval prácu. Prvá záložka Nastavenia agendy nám ponúka možnosť nastaviť alebo upraviť základné informácie o firme. Jej jednotlivé položky sme si popísali už v kurze Založenie agendy. V tejto časti si ešte môžeme doplniť, že ak máme aj prevádzkareň na inom mieste ako je stála adresa firmy, môžeme túto adresu vpísať do záložky Adresa používateľa. V záložke Elektronický podpis môžete nastaviť spôsob, ako budete elektronicky podpisovať vystavené dokumenty vo formáte PDF, napríklad faktúru. Tejto možnosti sa budeme podrobnejšie venovať v niektorom z ďalších kurzov. V prípade, ak je vaša firma platiteľom DPH, môžete v záložke Obdobia DPH zaviesť rôzne nastavenia sadzieb DPH pre rôzne obdobia. Vďaka tejto možnosti potom máte možnosť pracovať so správnou sadzbou DPH aj spätne, teda napríklad v prípade dobropisovania dokladov z minulosti. Doklady tvorené programom Money S3 sú plne pripravené svojím formátom pre okamžité používanie. Ak by ste si ich ale chceli doplniť o vaše firemné logo, prípadne napríklad aj o firemnú pečiatku a podpis osoby vystavujúcej doklad, máte k tomu vytvorené možnosti v záložke Logo, pečiatka. Zvolením možnosti Logo vám program umožní načítať obrázok loga, prípadne ho vložiť zo schránky. Pre správne vloženie obrázku postupujte podľa zobrazenej informácie. Zvolením možnosti pečiatka a podpis vám program umožní načítať obrázok firemnej pečiatky alebo podpisu, prípadne ho vložiť zo schránky. Pre správne vloženie obrázku postupujte aj v tomto prípade podľa zobrazenej informácie. Ak by sa vám načítané logo, pečiatka alebo podpis nezobrazili po načítaní v správnom pomere, použitím voľby Zarovnať pomerovo si obrázky umiestnite v správnom pomere strán. Ak budete v rámci používania programu Money S3 využívať aj jeho modul Sklady, potom je vhodné využiť možnosti nastavení v záložke Sklad. Aby ste nezabudli okrem názvu zásob a cien zadávať a kontrolovať aj iné údaje, tu si môžete nastaviť hmotnosť a objem pre merné jednotky, tak ako ich chcete uvádzať na skladových kartách. Máte možnosť zvoliť si, či má program automaticky kontrolovať duplicitu zadávaných katalógových čísiel a čiarových kódov zásob, čo vám pomôže vyvarovať sa založeniu rovnakej zásoby dvakrát. A pokiaľ používate registračnú pokladnicu a tovar máte označený vlastným 6-ciferným PLU kódom, môžete si zvoliť, či program bude automaticky novým zásobám PLU kód prideľovať. Na výber máte z dvoch možností. 3+3, prvé 3 miesta udáva skladovú skupinu, prefix, ďalšie 3 miesta patria zásobe. Pri tomto rozložení môžeme teda používať až 999 skladových skupín, v každej skupine až 999 skladových kariet. 2+4, prvé 2 miesta udáva skladovú skupinu, prefix, ďalšie 4 miesta patria zásobe. Pri tomto rozložení môžeme teda používať až 99 skladových skupín, v každej skupine až 9999 skladových kariet. V rámci možností nastavenia máte voľbu už existujúce čísla PLU u zásob zmazať a znovu hromadne priradiť. Aj záložka Adresár v nastavení agendy ponúka možnosti, ako nastaviť program pre uľahčenie práce.
Aby ste žiadnu adresu obchodného partnera nezadali viackrát, môžete si nastaviť kontrolu zadávania duplicity IČO aj IČ-DPH. Môžete kontrolovať aj zhodu v názve firmy, ale odporúčame tak minimálne v dĺžke 7 znakov. Predídete tak častým zhodám v názve končiacom na SRO. Náš tip. Aby ste posilnili v Maniestri obchodné nástroje, odporúčame vám zapnúť CRM funkcie. V adresári a zozname zákaziek vám pribudnú prehľadné údaje o aktivitách s obchodným partnerom. Aby ste si mohli zobraziť aj ďalšie záložky v okne nastavenia agendy, využite k tomu tlačidlá pre posun zobrazenia. Postupným klikaním na šípky sa viete posúvať aj v zobrazení skrytých záložiek. V záložke mzdy máte možnosť, v prípade, ak ste napríklad príspevkovou organizáciou, zvoliť si zaškrtnutím voľby spôsob vedenia miest ako zložky. Ak vediete mzdy ako mesačné, hodinové alebo úkolové, ponechajte túto voľbu nezaškrtnutú. Ak vaša firma poskytuje servisné služby, prípadne realizujete opravy a využívate aj modul Service v programe Maniestri, potom si v záložke Servis môžete nastaviť štandardné podmienky pre servis aj opravu. Poslednou možnosťou nastavenia vašej agendy je spôsob zálohovania. Vaše údaje sú najcennejšie, čo máte, preto ich pravidelne zálohujte. V záložke Zálohovanie máte možnosť si zvoliť umiestnenie pre vaše zálohy, ako aj spôsob ich vytvárania. Popis parametrov máte uvedený v zobrazenom texte. Náš tip. Ak potrebujete ušetriť miesto a čas, môžete pri zálohovaní vynechať spoločné dáta, formuláre aj indexy. Program si ich dokáže po inštalácii nanovo vytvoriť. Vždy ale zálohujte dáta agendy a pokiaľ možno aj pripojené dokumenty. Spoločne sme si prešli možnosti, ako nastaviť agendu podľa vašich potrieb. Nastavenie agendy vždy uložte pomocou tlačidla OK, aby sa zmeny, ktoré ste nastavili, aj uložili. Absolvovali ste kurz Nastavenie agendy. Cieľom kurzu bolo poskytnúť vám aspoň podstatné informácie pre nastavenie agendy podľa vašich potrieb. V štúdiu vám odporúčame pokračovať kurzom Začíname s adresárom. Ďakujem vám za pozornosť.